Chcela by som vás informovať o zaujímavých útvaroch, ktoré pracujú v tomto školskom roku v Centre voľného času. Ľudové tance Prvosienka samozrejme budú fungovať tak, ako v minulom školskom roku, každý útorok a štvrtok. V útorok sa budú stretávať staršie deti, ktoré už tento zaujímavý útvar navštevovali. V štvrtok to bude pre nových záujemcov a členov tohto zaujímavého útvaru. O prvom stretnutí vás budem vždycky včas informovať. Herňa klub bude fungovať v nových priestoroch v Centre voľného času od mesiaca októbra. Do pozornosti dávam nový zaujímavý útvar tvorivé dielne, ktoré takisto budú fungovať v novo otvorených priestoroch Centra voľného času. Budú to vlastne tvorivé dielne pre žiakov prvého stupňa, kde sa budú venovať rôznym ručným prácam, či už z papiera, z prírodného materiálu, zvony a podobne. Moderný tanec hip-hop, ktorý fungoval, bude fungovať aj v tomto školskom roku. A prvé stretnutie avizujem, že bude budúcu stredu, a to 12. septembra v malej telocvični v základnej škole v Žarnovici. Ďalej zaujímavý útvar pre kolky, pre deti a mládež nám už v podstate funguje, ale pre nových záujemcov by som dala do pozornosti v stredu od 15. hodine na miestnej kolkárni v Žarnovici. Takisto zaujímavý útvar Spolok extrémnych športov nám už funguje a túto sobotu sa už zúčastnia prvej súťaži v jesenej časti. Takisto fungujú v útorok a v nedeľu tak, ako fungovali na miestnom štádione v Žarnovici od 17. hodiny. Ich tam môžete nájsť. Potom je to fotbal, ktorý v podstate nám už funguje, a to mladší a starší žiaci fungujú v útorok, štvrtok a v piatok na miestnom štadióne od 15. hodiny. Dávam do pozornosti zaujímavý útvar predprípravka, ktorá začne fungovať 17. septembra. A to v pondelok a v stredu od 15. hodiny. Jedná sa tam o žiakov 1. a 4. ročníka základnej školy. Potom je to karate. Samozrejme začiatočníci a pokročili. Avizujem o tom, že prvé stretnutie bude v útorok 11. septembra o 16.30 z malej telocvične v základnej škole v Žarnovici. Zumba step aerobik pre mládežničky a dámy nášho mesta začne svoju činnosť 17. septembra v tých istých hodinách a v tých istých priestoroch, ako doteraz fungoval. Backbinton samozrejme tiež bude fungovať, o tom vás ešte budem bližšie informovať. Takisto pohybové hry a detská atletika. Pohybové hry pre prvý stupeň začnú fungovať od 21. septembra, takisto v malej telocvični vo zvyčajnom čase, tak ako to bolo po minulé školské roky. Takisto ešte by som chcela poprosiť, ak by ste mali záujem o nejaké iné zaujímavé útvary, prípadne voľnočasové aktivity, treba kontaktovať nás v Centre voľného času, zatiaľ v starých priestoroch, a keď už budeme v nových, budem vás čas o tom informovať. Mestský úrad Žarnovica, oddelenie vnútornej správy, vyzýva občanov, aby nerobili skládku biologicky rozložiteľného odpadu skládkou odpadu komunálneho. Na Slovensku je vyhadzovanie odpadu mimo miesta na to určených alebo mimo smetných nádob hodnotené ako priestupkom, za ktorý môže byť udelená pokuta. Za každú takúto likvidáciu komunálneho odpadu uložené mimo miest na to určených, respektíve tzv. Čiernych skládok, je financovaná z mestského rozpočtu
takže z peňazí občanov, ktoré by mohli byť použité efektívnejšie a na racionálnejšie účely. 3. septembra sme úspešne začali školský rok 2018-2019. Do školských hlavíc nám v tomto školskom roku nastúpilo 467 žiakov, čo je v porovnaní s minulým školským rokom o 15 žiakov menej. Na druhý stupeň nastúpilo 259 žiakov, čo je presne taký istý počet žiakov ako v minulom školskom roku. Na prvý stupeň nastúpilo 208 žiakov, čo je o 15 žiakov menej ako v minulom školskom roku, kedy k 1. septembru alebo k 3. septembru nastúpilo 223 žiakov. Už na začiatku roka sme na škole mali jeden veľmi pekný úspech, o ktorý sa postarala žiačka 2. ročníka, Nelka Klikáčová, ktorá získala prvé miesto vo výtvarnej súťaži, ktorú vyhlásila firma. No a ako cenu získala spolu s rodičmi víkendový pobyt v hoteli vo Vyhniach. 10. septembra žiakom budú odovzdané vzdelávacie poukazy. No a tieto vzdelávacie poukazy môžu žiaci dať do nasledovných krúžkov. Na prvom stupni bude bežať 11 krúžkov, a to počítačový krúžok, príprava na vyučovanie, to budú 2 krúžky, všestranný ježko, pohybové hry, šmolkovníček, ďalšie pohybové hry, teda pohybové hry 1, pohybové hry 2, čitateľská gramotnosť, hravé čítanie 1, hravé čítanie 2 a z každého rožku trošku. Na druhom stupni budú bežať nasledovné krúžky, a to volejbalový krúžok, angličtina na želanie, čo šepká les, recyklohry, florbal, výtvarná, výtvarný krúžok pod názvom Harmonia farieb, škola hrov a robotika. Takže deti môžu do týchto krúžkov dať svoje vzdelávacie poukazy. Vzdelávacie poukazy je potrebné odovzdať do 20. septembra. No a chcela by som upozorniť rodičov na jednu vec, ktorou sme sa stretli už na konci minulého školského roku. Je to taká trošku nepríjemná záležitosť. Do konca školského roku nebolo zaplatených na poplatkoch za školský klub detí okolo 200 eur. Tak sme prijali určité opatrenia a chceme preto upozorniť rodičov, že výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených činnosťou ŠKD pri základnej škole na ulici Frane Krála je 7 eur za mesiac. Riaditeľstvo základnej školy určuje platby na úhradu nákladov nasledovne. Za obdobie mesiacov september, október, november, december 28 eur, ktoré je potrebné uhradiť do 5.12. príslušného kalendárneho roku. Potom platby za mesiac január, február, marec v celkovej sume 21 eur do 10.3. kalendárneho roku 2019. A platby za mesiac apríl, máj, jún 21 eur do 10.6. roku 2019. Výška príspevku musí byť určená a uhradená do dátumu, príslušného dátumu, ktorý sme určili. Zákonný zástupca dieťaťa môže úhradu zrealizovať aj skôr, pokiaľ vie, že dieťa bude navštevovať ŠKD. Ak zákonný zástupca dieťaťa neuhradí stanovený príspevok za pohyb dieťaťa v ŠKD a boli použité všetky primerané dostupné spôsoby na zabezpečenie úhrady, rozhodne vedenie školy o vyradení dieťaťa z ŠKD.